Riadne sa začínam počuť. Nože môj možno bude za chvíľu, ak sa nesplácneš. Tak to sa to musí vraj. Vyrezal. Podderáku nepoznajú. Janko, a ty máš aké konexie tam u toho Poseidona? Dobre, dobre. Rozmýšľal som, že zakrmím dneska, ale veľmi dobré konexie sú. Také ako si pred chvíľou chytil ten. Tu je opäť už savinára, ponorka. Vidíš tam na diaľke behu? No. Mi podáš? Počkaj sekundu. Kokso, loď prebije. A tu je ticho. Skoro. Skoro odišiel. Ale tu je. Máš pravdu, že je tu. Ty ani vypustíš štopel na lodi? Na lodi. To je holce. Ty kokso, tak toto je iná obluda. Krásne. Tu je, ty kokso, tak to má do 12 kg.